No tak už možno asi viem, čo idem točiť. Sony FX6 je profesionál cinema kamera, čiže už ideme na míle ďaleko od nejakých bežných foťákov, ako to teda niekto nazýva. Aj keď veľa ľudí je s tým spokojný, aj za mňa je to veľmi dobrá možnosť, ako môžete točiť lomeno fotiť. Toto je naozaj profesionálna cinema kamera, ktorou už fotku neurobíte. No a poďme si v krátkosti predstaviť túto FX6, čo nám vlastne ponúka. No a začneme tým najdôležitejším a to je čip. Ak si dáte dole krytku, tak zistíte, že tu máte full frameový čip, ktorý má 10,2 megapixelov a nie je stabilizovaný. To je trošku škoda, pretože som zvyknutý už na tú stabilizáciu pri tých foťákoch, avšak rozumiem tomu, žiadna profesionálna kamera stabilizovaný čip nemá. A ďalšia vec, kvôli čomu nemá stabilizovaný čip, pretože sú tu vstavané ND filtre, ktoré si samozrejme môžete meniť, k tomu sa ešte dostaneme. A neviem, či by nebolo konštrukčne lomeno technicky náročné spraviť čip, ktorý sa v tom tele nejak hýbe a zároveň cez to dávať ND filtre. Čo sa týka záznamu, je to veľmi podobné tej mojej FX3, to znamená, že nejaké 4K, 57, 422 10 bit, S-Log 3, S-Cineton, natívne ISO, máte tu dve, je tu duálne 800 a 12800. Pripomínam, to natívne ISO je nastavenie citlivosti čipu, pri ktorom máte najväčší dynamický rozsah. Čo sa týka záznamu, máte tu dva sloty, buď na CF Express typ A alebo klasické SD karty. Tie CF Express typ A v podstate majú rýchlejší zápis a sú trošičku väčšie, to je vše. Nastavenie tej kamery v tej Cinema rade je veľmi podobné, avšak to, čím sa líši táto kamera, je práve ten cineobraz. Pri S-Logu 3 tu máte rozsah 15 stôp, to znamená, že tie svetlé a tmavé časti vám tej 15-stopovej škále v podstate vie zaznamenať. Cez SDIčko viete posielať rávko až 16 bit. Čo je za mňa akože super informácia, ale nemal som zatiaľ nejakú takú extra produkciu, kde by som to vyslovene, že nutne potreboval. Samotné telo váži 890 gramov. Vynikajúci údaj, má to pod kilo. Neviem, pôsobí to na mňa, že by to malo byť o mnoho ťažšie. FX6 má aktívne chladenie, to znamená, že na nejakú vodeodolnosť akože môžete ešte zďaleka zabudnúť. No ale v tomto balení vám nedojde iba takáto kamerka, dojde vám k tomu aj isté príslušenstvo. Základ, čo ku kamere musíte mať, je samozrejme baterka. No a keď som túto baterku prvý raz videl, tak som si povedal, že wow, super pecka, MP-čkových batériek máme akože dosť, čiže s napáhnením by tu nemal byť najmenší problém. No avšak tu som sa ja trošku sklamal, pretože toto nie je MP-čková baterka, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Dokonca to nie je ani V-mountová baterka, ako by sa na základe pinov mohlo zdať. Takže tu máme istú nešpecifikovateľnú baterku, ktorá nie je ani V-mountová, nie je to ani MP-čková baterka, aj keď tak vyzerá a pícha sa zo zadnej strany. Ďalšia vec, ktorú tejto kamere máte, čo si myslím, že je taký must have, je top handle. Na tej kamere je taká super vychytávka, že tu keď montujete top handle, tak tu máte piny, keďže tam viete dať nejaké mikrofónové vstupy. A kam by ste si túto krytku dali, je super, v tejto top handle je na to miesto. Sem si to môžete vlastne jednoducho pichnúť, tú krytku nikdy nestratíte. No a vlastne vy to sem takto dvomi šrobami zašrobujete. No a máte takto vlastne top handle, čiže tú kameru môžete o mnoho jednoduchšie držať, lepšie sa vám samozrejme drží. A prečo som povedal, že ten top handle je v podstate must have? Pretože na samotnej kamere nikde nemáte audio vstup. Jediný audio vstup, ktorý môžete použiť, je v podstate cez tú top handle. Áno, tu na vrchu je mikrofón, sú tu ešte sánky na možno nejaký smerák, poprípade ten smerák viete dať sem, cez XLR-ko to v podstate viete napájať a ide vám to cez ten pin, ktorý ste mali priamo do kamery. Je to za mňa taký trošku, že mínus, aspoň jeden nejaký malý jack sme sa mohli dať, jediný jack, ktorý tu je výstup na sluchadla. Škoda! Čo sa týka tej top handly, tak máte tu nejaké základné nastavenie, či už nejaký recording button, poprípade nejaké dva funkčné batony, 7, 8, na ktoré si viete niečo v podstate prenastaviť, joystick a máte tu VT, je to v podstate také zoomovanie. Keď máte nejaký objektív, ktorý má v sebe motorček, tak cez tú top handlu vy si vlastne viete ten obraz zoomovať. Ďalšia vec, ktorú k tejto kamere máte, je náhľadový monitor, čo je super, že v podstate to balení nepotrebujete nejaký externý dokupovať. Z toho monitoru nám ide jeden kábel, ktorý tu má všade pekne takéto, keby nazvem to, že sánky, kde si vy viete ten kábel uchytiť, nech vám tu nelieta po celej kamere. A inak, keď som to prvýkrát videl, tak táto koncovka vyzerala ako z nabíjačky na iPhone. Počúvate, Apple, nemáte pre nás nejakú koncovku? Potrebovali sme do kamery. Jasne, dávaj, máme takú starú, pichni to sem. V tom monitoru je ešte super vec, ktorú by ste si mohli zadovážiť, ak túto kameru máte, aj to v podstate taká clonka, čiže vy vlastne keď toto otvoríte, tak máte to kryté v podstate z každej strany, čiže ak by moc svietilo slnko, tak na tej obrazovke uvidíte to, čo treba. Monitor ako taký sa dá samozrejme nastavovať rôznymi smermi,
či už proste výška, naklapať ju na seba akokoľvek. Je dotykový, avšak nie je dotykový v hlavnom menu. To znamená, že v tom základnom menu, kde si vy určujete možno nejaké ISO a tieto veci, tak je dotykový, ale keď sa dostanete do toho hlavného menu, tak zrazu dotykový nie je. Neviem prečo, ale to tak proste je. Z boku máte ešte 3 gombiky na nastavenie točenia, máte taký peaking, zebru a jeden gombik, ktorý si viete v podstate tam navoliť čokoľvek. A už tu máme poslednú vec, ktorá k tomu príde, a to je takáto handla. Tu z boku máte dve biele značky a viete si túto handlu pekne zacvaknúť. Tak hotovo. Avšak táto handla má tiež rôzne funkcie, to znamená, že remotový kábel, ktorým si to pichnete sem do boku. Momentálne, keď to mám na tej handli, tak tá kamera naozaj že veľmi dobre v ruke drží. Viete si v podstate tú handlu nastavovať akokoľvek, do rôznych uhlov, ako sa vám bude lepšie točiť. Chcete ísť niečo do vrchu, dáte si to takto, chcete ísť niečo zo spodu, zase si dáte takto. Taktiež tu máte to klasické zoomovacie VT, na ktoré ja stále nemám objektív, čiže mi to úplne zbytočné. A máte tu recording button, menu button, a potom nejaké nastavenie, čiže v podstate viete to vy ovládať aj cez toto. Nejakým extra spôsobom nepotrebujete ísť nejak do menu a niečo meniť, pretože na každú jednu vec tu máte gombík. Ja osobne si budem na to trošku musieť zvyknúť, pretože keď budem dajme tomu točiť, poprípade to mať že takto uchytené, tak sa budem musieť keby na to pozrieť, že čo kde je, pretože tie kombiky sú veľmi pri sebe. A ja som bol zvyknutý teda, že spredu som nastavoval clonu, zo zadnej strany som nastavoval čas a kolečkom som dajme tomu nastavoval ISO. Vedel som, že toto konkrétne tlačidlo je tam, kde proste má byť, že bolo to naozaj dosť ďaleko od seba. Avšak túto v podstate máte, že ISO, white balance, shutter, máte 3 gombiky vedľa seba. Ako náhle ja takto točím, ja tie gombiky nevidím, musím sa pozrieť vždycky z boku. Áno, jedna taká zaujímavosť, keď som sa pozeral, že čo som ja na túto kameru natočil, tak som teda hľadal, že kurník, že ale kde je? Čo je na obrazovke? Kde je ten gombík, kde si to viem prehrať? Keď si vy zvyknutí na ten klasický gombík, kde máte ten playback, v podstate, že máte ten rámček a v ňom ten trojuholník, tak tu je tento gombík nahradený gombíkom, že thumbnail. Až keď stlačíte tento malý gombík thumbnail, tak vtedy viete si pozerať to, čo ste nahrali. Opäť vravím, asi sila zvyku. Z tej bočnej strany máte aj nastavenie toho audia, hej, či viete si nastavovať tú citlivosť, channel 1, channel 2. Čo je za mňa ešte trošku metúce, že máte tu naozaj profi výstupy. Od nejakého plného HDMIčka na nejaký náhľadový monitor cez SD, po timecode, po v podstate remote, ktorý tu máte, až po samotné napájanie 19,5 V, tak musíme prejsť na úplne druhú stranu kamery a tu dole pod takouto gumičkou tu máme USB-C. OK, dobre, ale ak by sme chceli počuť, že čo z tej kamery ide, tak zase tuto na úplne druhej strane, zase takáto malá gumka a jackový výstup na sluchadlá. Trošku mi to príde také, že niekedy tie veci musím hľadať, že kde sa v podstate nachádzajú, nie sú výstupy všetky pri sebe. Opäť pripomínam, ako to máte na foťaku, na ľavej strane, HDMIčko, USB-C, nejaký remote, jackový vstup, sluchatkový výstup. Všetko to máte na jednej strane. Tuto máte také keby viac rozhádzané po tom tele. Ako náhle si tú kameru ja zapnem, pustí sa aktívne chladenie, ktoré táto kamera má. Nie je úplne hlučné, ale mohlo by byť trošku tichšie. Poprípade teraz by poviem stačilo, kebyže je na nejakom pasívnom chladení, pretože tá kamera nedostáva žiaden nejaký dátový tok, ktorý musí zapisovať. Z tej prednej časti tu máte ešte 3 také gombiky. Tým si vlastne viete prepínať, či je to automatický fokus alebo manuálny. Ten automatický fokus je tu takisto ako pri nejakej FX3, A7S3, máte to ostranie na oko, funguje ten autofokus veľmi fajn, je veľmi intuitívny, čiže nejak by som sa toho nejak extra nebál. Dole máte ešte také zaujímavé tlačidlo, že White Balance Set. Ako náhle to tlačidlo stlačíte, tak tá kamera na základe toho, čo má na tej obrazovke, si vie nastaviť ten White Balance. Pri bežných kamerách máte, že naozaj vy sa hýbete po nejakých, dajme tomu, stovkových číslach, čiže ja neviem, 3200, 3300, 3400. No a pri tejto kamere viete behať až po desinách. To znamená, že niekedy, keď nastavíte ten White Balance, tak preto je tu presne to tlačidlo White Balance Set, ktoré vám v podstate vie nastaviť, aby bielo bola, ako sa vraví, a už si to vy môžete veľmi jemne doladiť, ak by náhodou tá kamera sa netrafila podľa toho, čo ste vy chceli. Čiže áno, je tu to presnejšie nastavenie tých kelvinov, čo na jednej strane super, ale aby ste vy nemuseli stráviť 5 minút tým, že to kolečko posúvate z nejakých 3000 na 5000, tak je tu to White Balance Set tlačidlo. Je tu jedna ešte taká zaujímavosť, ak by sa dajme tomu točili, vymyslím si nejaký event, basketbalový turnaj, hej, a niekto by v tom zábere, ktorý vy točíte, dal by kôš, tak máte tu takéto tlačidlo vlajočky, kedy vám ono markne tento konkrétny záber a potom budete v postprodukcii hľadať, tak viete ho mnoho jednoduchšie nájsť. Nie je to úplne, že must have, ale je to poviem zaujímavá funkcia, pretože vám to vie znova opäť trošku ušetriť čas. No ale to, čo hlavne vám vie ušetriť čas, a to sú vstavané ND filtre, ktoré sú podľa mňa, že asi najväčší bonus tejto kamery. Táto celá časť sa venuje vyslovene iba tým ND filtrom. Ja si ho teraz zapnem.
Tak a v momente teraz mám tam 1/4 ND filter. Vy tu máte možnosť nastaviť si, že ND auto a teraz vám tá kamera automaticky mení ten ND filter podľa nejakých svetelných podmienok na základe expozície, ktorú si vy nastavíte. Neviem, aká je úplne prax, nemal som až tak veľa času na to sa s touto kamerou nejak extra pohrať, ale tá cesta, ktorou by som ja išiel, že zapol by som si to NDčko a tu už by som si ho v podstate pridával, lomeno uberal na základe mojich svetelných podmienok. Nemusel by som nič vpredu prechytávať, buď točiť krúžkom, alebo v nejakom mateboxe si tam proste píchať jeden ND filter, druhý ND filter. Máte to v podstate stávané tu v kamere. Tlačidlo menu, ako náhle ho iba raz tlačíte, ste v takom úvodnom basic menu, kde si viete nastavať, v akom ste móde, aké máte ISO, white balance a teda. Ako náhle ho podržíte, tak sa dostanete do niečoho, čo podľa mňa je z roku 2004 a nastavenie DVD prehrávaču, pretože toto menu vyzerá, že otrasne a v momente, keď to máte, nie je dotykové. Takže neviem, prečo tu sme zrazu stratili dotykovosť tejto obrazovky a musíte tu v podstate vy týmto gombíkom behať, poprípade joystickom. Nemusí byť všetko dotykové, ale keď tú dotykovú obrazovku už máme, prečo zrazu to menu dotykovo nefunguje? Ja osobne, keď túto FX6 zadovážim, budem si musieť tiež na ňu nejakým spôsobom zvykať, pretože to je úplne nový svet. Avšak opäť sa približujeme k tomu, čo som ja chcel a to je nejaký dream set na tento rok. Keďže toto nie je moja kamera a mám ju iba zapožičanú od Sony, za čo im samozrejme ďakujem, čiže Dixony, tak som nemal na to toľko času sa s ňou úplne že pohrať, takže toto videjko by som veľmi rád ukončil v tom, že bude to predstavenie tejto kamery, vieme tú teoretickú časť a môžem vám už teraz slúbiť, že onedlho uvidíte aj praktickú časť tejto kamery, kde si postavíme môj dream set na tento rok. Pevne verím, že keď si ho postavám, tak si ho aj kúpim. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Určite mi napíš do komentáru, či je aj podľa teba toto kamera, s ktorou by si dokázal predstaviť fungovať. Je to úplný svet ako tých foťakov, tak mi tam možno napíš, či by si vedel na takéto niečo zvyknúť. Díky ešte raz a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.